si vlajky, dlane, hlasivky. Opakuje sa rok 2000. Hrali sme iba 3-krát vo finále majstrovstiev sveta. Sme malá krajina, tohto roku proti nám Rusi. Rusko je krajina, ktorá má 143 miliónov obyvateľov. My máme 5 miliónov a odohrali sme s nimi pekný finálový duel. Takže aj preto táto masa ľudí, ktorá čaká na autobus, chlapci, nedotýkajte sa napätia. Napätie už opadlo, už je to radosť a eufória. Autobus je posledné metre od pódia. A kričí celé námestie SMP. Ďakujeme! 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 Posledné metre ich cesty. Tá cesta bola dlhá a chlapci kričia z autobusu: My sme tu doma! My sme tu doma! Naši strieľoví medalisti! Ešte 50 metrov! Tak im zaspievame to, čo sme si pre nich pripravili. Vy ste aj tak najlepší, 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 vy ste všetky ruky hore, všetky vlajky hore. Autobus z vicemajstrami sveta! Slovensko! Slovensko! Pripravte sa na dekoráciu našich striebrových medalistov. A blížime sa k námestiu, blížime sa k ploche, na ktorú vystúpi Dream Team, tým hrdinov, našich bojovníkov, našich skutočných hviezd, skutočných sportovných osobností. Toto sme tu tak dávno nemali, ale niečo prinieslo velikánsku radosť do srdc slovenských hokejových fanúšikov. Chvíľku strpenia, už len chvíľku strpenia. Pripravte
vystrelili Slovenské národné povstanecké. Teda máme si chlapci, to je veľký deň. Toto je veľmi veľký deň. A ja vám ich začínam posielať. Pomaličky vám začínam posielať tých, ktorí vybojovali a priniesli domov neuveriteľne nádhernú, tvrdo vybojovanú, ale veľmi sladkú odmenenú bronzovú striebornú medailu. Žartoval som. Pripravte sa. Ako prvý. Ešte nie sme ready. Striebro, to bola tá prvá medaila, ktorú sme v histórii získali v Petrohrade. Zlato je pre borbu, bronz vo Fínsku a z Fínska máme tento raz veľmi cenné a tak vytúžené striebro, ktoré bojovalo úzko zložené z polovice z absolútnych nováčikov, ale z neuveriteľných srdcianov a tých, ktorí teraz začína vychádzať tým vicemajstrov sveta. Jeho súčasťou bol číslo 4 Michal Srsen. V tom týme bol aj číslo 79 Juraj Mikuš. Bol tam aj číslo 25 Marek Hovorka. Vyplavený z Napoleonu je aj Miláčik Rávov, náš kabínový DJ a Benjamin Kušta, číslo 90 Tomáš Tatar. Ide medzi nás aj tímový kaderník, číslo, nie, ty chodíš naplne. Ide medzi nás aj muž, ktorý oslávil narodeniny a oslávil ich fantastickým spôsobom. Má číslo 7 a volá sa pán Ivan Baranka. Pripravujeme ďalšie meno. Je to chlapec, na ktorého si začíname zvykať, pretože bol najlepší z našich navázovania. Vychádzajúca hviezda, slovenský hokejár číslo 55, Mario Ližňa. Veľký hrdina, ktorý nastúpil do finále s dlhorodým sebazaprením, povedal, musím hrať. A tak nenechal štíku 5 obroncov, ale bol tým 6. Narodeninový oslávenec, takisto číslo 19, Tomáš Starosta. A keď sme pri obráncov, pozrieme na pódium aj toho, ktorý oslavoval narodeniny z tej našej veľkej výpravy oslávencov. Vo Fínsku ako prvý má číslo 23 a volá sa Reneček Vydarený. Číslo 39 bol súčasťou nášho týmu aj tretí brankár a muž zbierajúci skúsenosti Julko Hudáček. A aby to nebolo málo, tak človek, ktorý si v Bratislave podmanuje srdcia fanúšikov, a keď je jeden Hudáček, tak aj druhý. Dievčatá, začnite jacať! 21 Igor Hudáček! Ideme ďalej. Zranený hrdina. Škoda, že nedohral šampionát, ale vrátil sa a podporil náš tým. Číslo 81. Marcel Hosa. Chlapec zmenený novým účasom na nepoznanie, ale môže
môžem sa takisto tešiť ľudcemu privítaniu zástupca našej najvyššej súťaže 87, Marcel Haščák! Brankár, ktorý proti Káne odchytal vynikajúci zápas, stal sa najlepším hráčom toho stretnutia a včera dokončil našu úspešnú misiu na šampionáte. Muž číslo 2, Zínecká oceľ, Peter Hamelík! Číslo 91, veľký sympatiák, ktorý vyzerá takto ešte lepšie ako s fúzami, ktoré mal v Košiciach, Michel Miklík! A kde sú ďalší? Možno sa pýtate, ja vám hovorím, že je tu jeden borec, ktorý na superové brány vyslal najviac slovenských striel, má číslo 61, a je to Milan Bartovík! A poďme ďalej na tribúnu. Číslo 43 prichádza medzi nás veľký bojovník Tomáš Surový. Chlap, ktorý rozohral šampiónov naozaj famóznym štýlom, ale identické zranenia ako u Marcela Hosu mu znemožnilo v ňom pokračovať. Každopádne vrátil sa a takisto podporoval našich dievčatá. Vyzerá neuveriteľne. Vyzerá božský. 51, Domino! Teraz vám chcem oznámiť, že na vás vzadu ešte čaká niekoľko miest. Jedno z nich je napísané nad krásnym číslom 92. Dámy a páni, toto je on, Branko! Na pódium ide číslom 26, asistent nášho kapitána, muž, ktorý priniesol víťazstva do tohto týmu, Michal Hanku! Nie je čas na srandičky, je čas na vážne veci. Hovorí si najúsmievanejší muž v našej kabíne, prezývaný tiež Pavel, dvorný kaderník, 44, najproduktívnejší Slovák, Andrej Sekera! A už len pár mier, jedno z nich má číslo 82, má 2 Stanley Cupy, prišiel, videl a strieľal jak ďábel, 5 gólov, náš najlepší strelec, pán Tomáš Kopecký! Zostali traja! Zostali nám traja hráči. Prichádza už číslom, ktoré asi ani nemusím teraz hovoriť, pretože toto číslo pozná celý svet. Je to najlepší brankár, majstrovstiev sveta! V histórii slovenského hokeja má všetky 4 medaily a v 50 rokoch splnil slúb, pretože Poeta Borgu povedal 10 rokov na to, pokúsime sa ju vybojovať a to sa podarilo. Skromný, tichý, zabíjač, číslom 18, Miroslav Dáme si ešte jedno meno! Áno! Chýba posledné! Chýba meno! Pri ktorom je C-čko! Autor do finálových gólov! V lani z Odrieho Stanley Cup! Teraz nám priniesol striebornú medailu Zdeno!
náš videotechnik, lekár týmu Jozef Kubašovský, fyzioterapeut Braňo Pekov, naši kustódi Michal Malina a Samuel Petráš. To pozdravujeme na cestu. Prichádza mediálny tým líder Peter Dobiaš. A teraz najúžší realizačný tým, chlap, ktorý sa osvedčil na 2 stoličkách ako generálny sekretár zväzu, ale predovšetkým ako generálny manažer tohto týmu, Otto Sikola. Prichádza vedúci našej výpravy a prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja, pán Igor Nemeček. A poslední dvaja muži na toto námestie, na toto zaplnené námestie. Chlapec, ktorý s číslom 4 v Göteborgu vybojoval zlato, teraz dal tú 4 Sersenovi, postavil sa na lavičku a ako asistent urobil kus dobrej roboty Jirbuš Bača. A to je posledné, ak dovolíte, vám privedem ja sám. Oslávil svoje narodeniny, dostal ten najkrajší darček a s týmom, ktorému nikto neveril, priniesol do šialene sfanatizovanej hokejovej republiky striebornú medailu. Dámy a páni, ten muž je náš tréner a volá sa Vladimír Kurtek. Rozdelil Čechy, polovica mu fandila, polovica sa hnevá. Ten človek povede rozduchu! Máme najlepšieho trénera, máme výbornú medailu a máme radosť. Ja samozrejme, chlapci, využijem vašu prítomnosť na to, aby sme si stručne zosumarizovali ten šampionát s niekoľkými z vás. Jan Laco, môže Jan Laco predstúpiť pred 10 000 ľudí? 30 rokov sa stal najlepším brankárom majstrovstiev sveta. Chytal fantasticky, vychytal múlu proti Švajčiarom. Zahryzni do nej, Jano, zahryzni do nej. Takto hryzie do svojej medaily. Chlapec, ktorého zbožňujeme. Si plný dojmov, toto si ty nikdy v takejto miere nezažil. Čo na to hovoríš? Je to niečo neskutočné. Veľmi pekne vám všetkým ďakujeme. Jak spomenul, asi by to nepotrebovalo. Veľmi sa na teba teší tvoja rodina. Ale tie oslavy budú mimoriadne dlhé. Si na to pripravený? Ja dúfam, že áno. Dúfam aj my. Atmosféra v týme bola určite fantastická. Chceš aj ty, ako Jan Laco, bojovať v tomto skvelom zoskupení o titul, už o rok opäť na tým stadiónu. Tak samozrejme, chlapcom ďakujem, výborná partia a pokiaľ to bude všetko fungovať, tak určite zabojujeme. Jan Laco! Dopredu prichádza auto 5 gólov, Tomáš Kopecký. Takto paká zdravý Trenčín po zisku Stanley Cupu, ale toto je úplne iná situácia, úplne iná chvíľa. Tomino, aj odo mňa príjmi gratuláciu od všetkých týchto skvelých ľudí, pretože tebe majstrovstvá vyšli nádherným spôsobom. Ešte neotvárame šampanské, poprosím vás, ešte neotvárame, vydržte, len chcem Tomášovi dať priestor, aby aj on možno povedal to, čo si zatiaľ nepovedal nikde v súvislosti so skončeným veľmi úspešným šampionátom. Jedno veľmi pekné ďakujem a preto sme to pre všetkých týchto ľudí a všetkých týchto ľudí na Slovensku sme bojovali. Ďakujem veľmi pekne, užite si to. Ďakujem pekne Tomášovi Kopeckému. Andrej Sekera si to môže dovoliť, pretože je to náš najproduktívnejší hráč. Ja musíš nechať.
našej poslednej medaili. Tak prečo by sme si to teraz nevychutnali? Zhora prší dážď, od nás prší šampanské na oslavu veľkého úspechu. Ja by som chcel pozvať mikrofónu aj Zdena Cháru, nášho kapitána. Lebo toto patrí jemu. Ako vidíte, tento tým neuznáva autority. Tu si každý robí, čo chce. Tu si normálne dovolia nás Zdena Cháru, títo mladiasi vyliať šampus, ale patríte to právom, pretože kapitánsky si to doviedol nečakanému uneseniu. Zdeno, gratulujeme. Vieš to porovnať pre teba dve eufórie po sebe. Vlani Stanley Cup, teraz toto. Porovnávaš to v myšlenkách? Je to rovnako krásne a strašne veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, ďakujem všetkým chlapcom za mnou a všetkým vám, ktorí ste nás fandili, takže ďakujem veľmi pekne. Miroslav Šatán je zrejme niekde skrytý. Šarky, poď. Máš krásny suchý dres, Šarky. Takto sme stáli s Mirom v roku 2003 vedľa seba a bavili sme sa o úspechu v Helsinkách. Dnes je to ešte krajšie, pretože konečne niekto objal aj jeho. Miro, nehnevaj sa. Zažívajú to prvýkrát, ty si to zažil 4-krát, ale teraz je to u teba pochopiteľne v inom leveli a v inej časti kariéry. O to viac si to určite užívaš. Ten gól, prosím vás, pamätá si niekto na ten druhý gól, ktorý dal sa? To bol neskôrší gól. Jeden z minulých 4. Tak hovor, sme zvedali na tvoje dojmy. No tak toto je úžasné, tá cesta z letiska, tá neuveriteľná radosť ľudí, tak toho sa nedá prejesť. To proste môže to človek dať jeden raz za 10 razy, stále je to nové. Ďakujem pekne. Miro, zaujímavá otázka, aká bude tvoja ďalšia reprezentačná budúcnosť? Ale si rýchly, si silný, neviem, kde sa to v tebe bralo, ale bolo to fantastické ťa sledovať. Chceme Šatana v reprezentácii na ďalej! Tak samozrejme, pokiaľ bude forma a zdravie, tak ja vždycky do reprezentácie rád prídem. Ďakujem pekne. A ešte by som rád odovzdal slovo aj mužovi, ktorého musíme milovať. Musíme ho milovať jednoducho. Pretože sa tam postavil v neľahkej situácii, príprave. Neboli dobré výsledky, ale on stále veril. A v tej správnej chvíli načasoval taktiku a formu týmu tak, že dnes aj on veľmi, veľmi zaslúžene má striebornú medailu. Vladimír Vujtek! Vlaďo, želám vám naozaj nádherný deň. A počkaj ešte, ja by som sa chcel opýtať, že ktorí hráči podľa vás v tomto týme sú takí najväčší záškodníci, že by povedzme aj trénerovi ublížili. No tak to by museli spiešiť maséžiť, s nima sa ho požáda, keď sa všetko nedostane. Takže ja by som vám poradil, že tí najväčší záškodníci podľa mňa v tomto týme, ale ináč vás majú veľmi radi, sú Baranka a Sekera. Takto sa odvďačujú chlapovi, ktorých priviedol k striebru. Vladimír Vujtek. Pán tréner, ja som, to nebolo preto, aby sme vás ostriekali šampanským, ale aj od vás by som chcel vedieť, v ktorej časti šampionátu, pretože my sme hrali dobre od začiatku, to je jedna pravda, aj napriek tým prvým dvom prehrám, ale v ktorej časti šampionátu vy ste začali veriť, že ten sen sa skutočne môže naplniť? My sme prešli cez Francii a cez Kanadu. Česká republika, bolo to špeciálne, budete sa báť ísť teraz nejaký čas, alebo na more, to bude iné.
Tak nie je to jenom šport, ja si myslím, že na Moravie mnoho ľudí fandilo Slovensku. Priatelia, môžeme na chvíľočku použiť trochu češtiny a v jeho rodnej reči. Vláďo, ďakujem! Vláďo, ďakujem! Vladimír Vujtek, tréner vicemajstrov sveta. Ďakujeme veľmi pekne. A samozrejme je možnosť dať pár teplých slov aj z úst. Bacha ešte. Ja som tu celý čas dnes, odkedy sme ladili prípravy. Bratislavské publikum si želá, aby prehovoril idol, áno, idol nastupujúcej generácie, Libor Hunáček! Hudy, to je showman a bavič. Do včerajšieho dňa hral s Ovečkinom a Lautinom iba na PlayStation. Ale včera si s nimi zahral aj na lade a robili rovnaké problémy ako v tých predošlých zápasoch. Ako vidíte, náš tým je plný abstinentov. Oni všetok šampus vyliali. Aha. Tak. Čo zlé ti urobil? Andrej Sekera. Za Andrejom Sekerom, aj za ostatnými našimi, ale za Andym špeciálne, lebo sú dobrí kamaráti. Tam išiel najlepší futbalista Slovenska. Martin Škrtel, povzbudzoval, fandil. Hudy, zatiaľ sme na teba vyliali 2 fľaše, ale nič si nepovedal. Patril si k najmladším v tíme, spoločne s Tomášom Tatarom. Nejako sa to prejavovalo? Rátal som hráčov v autobuse. Boli vždy všetci na čas na mieste? Nie, majú pokuty. Doky má napríklad 500 eur. Doky má 500 eur pokutu, doplatíme mu to. Skús vyťahnuť informáciu, ktorú sme ešte nepočuli. Ja som počul, že Tomáš Tatar robil DJ-a a že vy ste, na akej hudbe ste tam fíčali? Ukáž mi lásku! Asi bude dosť veľa žien, ktoré budú chcieť Liborovi Hudáčkovi ukázať lásku, ale Libor má iba lásku k hokeju. No a čo dodať na záver? Zoberieme rečníka, ktorý určite nič nepokazí. Poď, Mišo. Patríš ty. Posledný suchý. Michal Hanzuš. Asistent kapitána, číslo 26. Hanci, neújdeš tomu. 2 najkrajšie brady na pódiu. Ja a Mišo, nikto iný nemá. No a Marek má ešte. Mišo, otoč sa pred ľudí a vydrž teraz. Priatelia, urobme jednu vec spolu pre Michala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Miško je miláčik. Aj on má nie jednu medailu. Už je to pre ňo tretia. A už si mochej, už si ako my, patríš do tejto skupiny, do tejto kategórie, prežil si ty veľa národných výberov, veľa tímov, ktoré účinkovali na vrcholných podujatiach. Skutočne najväčšou devízou tohto mužstva bola tá kolektívnosť, tá bojovnosť, tie črty, ktoré sme mali v Petrohrade. Takú partiu som ešte nezažil, bolo to úplne super, bolo to pre nás skutočne 2 týždne. My sme si to užívali a keď vidíme, že ste si to vy užívali s nami, tak nás to strašne teší a užívajte si to naďalej, lebo aj my si to užívame. Srdečná ďaká, Michal Hanzuš. A teraz si dáme spoločnú fotografiu, troška dozadu vás poprosím, urobme si spoločnú fotografiu, chlapci, s trofejou všetkých našich hrdinov. Fľaše tam asi ani nemusia byť, ale fľaše sú zálohované. A mám na vás, kým sa začne fotiť, mám jednu otázku. Súhlasíte s tým, že čo napísali noviny? Pre nás ste aj tak zlatí? Je čas na hymnu víťazov od skupiny Queen. Pre nás ste naozaj zlatí, chlapci. A ste šampióni, pretože šampión neznamená, že musíš mať zlato. Šampión znamená, že si na tom ľade nechal srdce, že si bojoval od prvej do poslednej minúty a oni to pre nás urobili!
strieborné z Letnicka. Ako píšte, jeden z transparentov na zaplnenom námestí SMP. Od 4. mája 2012 sme prešli cestu, ktorá je korunovaná takýmto nádherným výsledkom. A keďže chlapi sa s nami o chvíľočku rozlúčia, ešte ich tu predsa len môžem zdržať na zhruba 3-4 minútky, a to aj s človekom, ktorým chce zaspievať pesničku spievanú prvýkrát pred 10 rokmi v Göteborgu. Milan Špaňo prišiel, a vy si to pamätáte, 28. apríla na Škoda Cup, keď vám generácia z Göteborgu odovzdala štafetu, aby ste bojovali tak, ako ste nakoniec aj bojovali. Milan Špaňo bol pritom, spievali sme Nech Bože dá a Pán Boh dal. Máme striebornú medailu, máme tu aj Milana, nech sa páči, Nech Bože dá. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá, ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Aby viac na nás nik nezabudol. Koľkokrát sám si vám stál, koľko rán tým sa nešetrí. Koľkokrát si už prehrával, býval sám, kde si v závetrí. A poďme! Nech Bože dá, veď my na to máme. Kto ide so mnou? Nech Bože dá, ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Aby nás na nás nik nezabudol. Máme to! Koľko miest a náš tvoj kríž, možno sláva nikto netuší. Trocha zlosť ešte neveríš, ráno dvíha vietor do duší. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá, ten víťazný gól. Všetci! Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Aby viac na nás nik nezabudol. Aj keď sú už na kolenách, každý z nás je trochu dobitý. To pre nás nič neznamená, dýchov nie sme nikdy opití. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá, ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Aby viac na nás nezabudol. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá, ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Tlieskajte im, takto sa tešili spontánne, z každého gólu, z každej dobrej akcie. Sme jeden tým, sme jedna hokejová rodina a sme jedna veľká hokejová republika! Ďakujeme pekne, ešte tu bola jedna prosba. Máme 2 minúty ešte s chlapcami, vydržte prosím chalani ešte chvíľku. Bola tu jedna prosba, že aby sme, dobre, zahrali sme pár pesničiek a tak ďalej. A že jeden hráč, ale nemôžem ho menovať, že má strašne rád jednu pesničku, ktorú by sme mohli zaspievať všetci, lebo ju poznáme. Slovenské mamičky. Baran, ty nespievaj. Vychovali ste ich na hokeji hráte. Vychovali ste ich na hokeji hráte. Naozaj veľmi pekných synov máme. A tí chlapci odídu.
opäť si užívať oslavy. Ešte by vám chcel povedať na záver. A patrí to k tomu všetkému, čo sme absolvovali na severe Európy. A toto je záver, ktorý si vyžiadal náš najlepší strelec. A ostatní samozrejme sa k nemu pripájajú Tomáš Kopecký. Jedno veľké ďakujem a určite všetci títo ľudia tam hore. Že Páľo nás vidí, že je stále s nami, že on stále v našich srdciach a určite ho tento pohľad teší. Takže k Tomášovým slovám netreba nič viac dodávať. Uctili sme si jeho pamiatku tým najlepším možným spôsobom. Bojovali sme za ňoho a vybojovali sme striebro. Bojovali sme aj za vás a tá medaila patrí každému jednému Slovákovi, ktorý veril v schopnosti a kvalitu tohto úžasného tímu. Ešte raz, jedno veľké ďakujeme! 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 My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma! Jožko Goronka! Jožko Goronka! Jožko Goronka! Vinco Lukáč! Vinco Lukáč! A zober si ten mikrofón! Ďakujem Andrejovi, že to pekne záležil. Si najproduktívnejší hráč týmu, môžeš to povedať. Tešili sme sa na nich všetci vlajkami, šálmi, rukami. Pozdravte našich strieborných hrdinov! A Mexická vlna! 5, 4, 3, 2, 1, hej! Ďakujem pekne našim strieborným chlapcom, našim strieborným hokejistom. Myslím, že sa teraz rozlúčime, ale to neznamená, že už ich neuvidíme. Ešte raz na záver. Zdeno, poď na záver, oplatí sa. Dlhé roky sme na to čakali. Tento pohár, táto misa za striebro a veľký pokrik na rozlúčku, keď poďte chalani ostatní k nemu. Buďte takí dobrí, poďte k Zdenovi, poďte, dám ti ho potom. Seko, nie. To neskače, Ciki, taka, ciki, ciki! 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 Ciki, taka, ciki, ciki!